Promo uvádza. Bol raz jeden život. Oko je predĺžením mozgu a je to tiež hlavný nástroj na vnímanie okolitého sveta. Obraz, vnímaný okom, je rozložený, prevedený očným nervom a v mozgu opäť zložený. Ahoj, ja som slnečný lúč. No správne by som mal povedať, že som fotón, inými slovami častica svetla. A popravde rozumejú mi iba vedci. Som totiž tak jedinečný. Rozumel by mi aj Einstein, pretože svetlo rovná sa energia. Chcem, aby ste si to zapamätali. O pár minút sa vám to totiž to bude hodiť, pretože... Aha, tamto ide elektrón. Namiesto svetla je tvorený elektrickým nábojom. Troška ho popichneme. Hop! Aha. Nabitý elektrón je plný energie. Zábavné, nie? Bolesť. Poznám lepší spôsob, ako to ukázať. Keď sa niečoho dotknem, odrazím sa. Nič moc, ale nejako takto to je. Keď vidíte vec, tak ja sa od nej odrážam do vášho oka. A čo je najdôležitejšie, robím to neuveriteľnou rýchlosťou. Tadiaľ to nie. Uznajte, že to nebolo vôbec zlé. Obletel som svet 7-krát rýchlosťou 300 000 km za sekundu. To je rýchlosť nás lúčov. Kto by to zvládol? Jedine iný malý fotón ako ja. Môžete tlieskať. Dostal som vás, čo? Nezbavíte sa ma, dokiaľ vám nepredstavím ostatných. Je nás tu nespočítane. Dodávame teplo a svetlo, bez ktorých by život na Zemi nebol možný. Bez nás by bola planéta pustá.
Studená a tmavá, ako veľa iných. Bez nás by bolo všetko šedé, pretože my tvoríme farby. Mami, poď sa pozrieť na toho motýla. Je nádherný. Ako je možné, že má na krídlach toľko farieb, mami? Je ťažké tomu uveriť, ale pre nich sme neviditeľní. Naozaj? Tak sleduj. Vidíš? Nič. Vôbec nič nevidí. Tak čo na to vravíš, priateľko? No ja som si myslela, že si robíš srandu. Sme pre nich neviditeľní, ale len vďaka nám vidia. Rozmazaný obraz. Oko nie je presne zaostrené na objekt. Odkážte ciliárnym svalom, že musia zabrať a znova zaostriť šošovku. A vy by ste mal odkázať môj príkaz okohybným svalom. Chcem otočiť oko o 0,5 stupňa vpravo. Ahoj! Ahoj! Nie si nič iné, len obyčajný pirát, ciest, ktorého by mali zavrieť. Pozor! To som ja. Volám sa Rýchlik a Rýchlik aj som. A mal by som byť zatvorený. Super! Všetko to tvoje poletovanie a funenie ma vôbec nezaujalo. Viem, čo je to každodenná práca a robím si ju. Nie je to prechádzka ružovým sadom a nedostane sa nám ani veľa uznania, ale... Môžem vás prerušiť? Aj tak si to už spravil, ty grázlik. Ani moja práca nie je prechádzka ružovým sadom. Je nás málo a robíme strašne veľa nadčasov. A zatiaľ, čo my tu strácame čas, hore majú rozmazaný obraz. Ukážte, upraviť zaostrenie. Stiahnuť ciliárne svaly na stupeň 5. Áno. Dobre. Zatiaľ, čo šéf pokračuje vo svojej ťažkej práci, hrstka malých neurotransmitérov je na ceste k vláknam ciliárneho svalu, aby doručili správu. Žiadam o spoluprácu, váš poslušný služobník. Dobre, chlapci, stiahnuť stupeň 5. Čo to tam tí utáraní ignoranti stále robia? 0,5 stupňa doprava. To jediné som chcel. A presne takú správu som poslal. Každý z nás môže sem tam urobiť malú chybičku. Áno, vidím, oprava. Upraviť zorné pole 10 stupňa doľava. Doľava? Človek by povedal, že vedia, čo robia. No, dobre, takže doľava. 10 stupňa, ani viac, ani menej. Tu doručiť s najvyššou prioritou, prosím. 1/10 stupňa doľava by som prosil. Ha? Počúvaj ma, ja tu mám dosť svojej práce. Tak neotravuj. Šéf sa na nás pozerá.
Hop, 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 hop. Zdravím vás, poručík. Ja vás tiež zdravím, pán profesor Globus. Dnes máme ale prekrásny deň, nemám pravdu? Máte. Je tak pekne, že by sa nám tu hodili nejaké jednotky karoté. Už idú. Presne včas. Nešiká! A zasa! Dávaj pozor! To, čo im chýba v skúsenostiach, doženú nadšenie. To je pravda. Dovidenia. A kto to je? Nepočula si o vitamínoch? Vitamíny znamenajú zdravie a fyzičku. Bez nich by v živote nebola sranda. To je krása. Tak to vyzerá ako dúha. Srandovné. Svetlo nami prechádza, ale my ho necítime. Čo teda robí? Len nami prechádza. Je to odraz vonkajšieho sveta s jeho farbami a tvarmi. A kde tie farby a tvary končia, pán profesor? No vieš, potom čo tieto slnečné lúče cestujú takú diaľku, končia vo veľmi zaujímavom mieste zvanom sietnica v oku. A tam sa prijíma signál a je prenášaný ďalej. Fotóny narazia na sietnicu, ktorá je husto pokrytá bunkami citlivými na svetlo. Podľa tvarov sa im vraví tyčinky a čípky. Pochopili ste to? Áno, Pán profesor. Dobre, mám pokračovať? Prosím. Tak, čo sa stane, keď lúč narazí na sietnicu? Informácia je prijatá a potom prenesená pomocou neurotransmitérov. Ďalej sa informácia prenáša z bunky do bunky na očnom nerve. Nakoniec sa informácia dostane do mozgu. Ľavý mozog prijíma informácie z pravého oka a naopak. Zvláštne však áno. Mami, ako to funguje, že vidím farebne? Vieš o tom niečo? Tvoje oči nevidia, všetko vidí tvoj mozog. Akože má mozog oči? No, vlastne áno. Ale mami, ja som myslel, že mozog je to, či myslíme, nie? Ako môže vidieť? To nechápem. Keby mi to tak niekto mohol vysvetliť. Keby mi to tak niekto mohol vysvetliť. To je mi ale otázka. Nemali by sme ho vyrušovať, veď vieš. Nie, veď je akurát zaneprázdnený. Nikto nemá čas na vysvetľovanie. Čo sa deje? Kto sa čo chce? Chcel by som vedieť, ako môže mozog vidieť. To nie je práve jednoduchá otázka, chlapče. Je to zázrak, vieš, úžasný proces a nie som si istý, či mu sám rozumiem.
ale mám rád chlapcov, ktorí túžia vedieť veľa. Tak poď, skúsim ti to vysvetliť. A poď sem. Vedieť znamená rozumieť a vidieť znamená vedieť. Poď, sadni si. Ďakujem, pane. Pozri sa na obrazovku, čo vidíš? No, čo to je? Áno, už viem. Šipka, ktorá sa predlžuje a skracuje. Už si to niekedy predtým videl? Nie, asi nie, pane. Ona sa točí. Je to veterníček. Správne. A teraz, ktorá časť teba videla veterníček? Mozog alebo oči? Bol to mozog, že? A teraz, čo je toto? Poradím ti. Jasné, to je predsa slnko. Nie, to nie je slnko. Je to pomaranč. To koliesko sa vôbec nezmenilo, pozri sa. To je podvod, teraz je to kvet. A teraz je to čo? Vidíš? Príde na to. Ide o to, čo si tvoj mozog pamätá. Rozhodnutie, že uvidíš pomaranč, sa tvorí tu. Prosím, zaslúžiš si ho. Jeden si vezmem. Ja tiež, musím to skúsiť. Vidíš, ako je interpretácia dôležitá? Je to váza alebo dve tváre? Oči prijímajú signály, ale mozog sa musí rozhodnúť, ako ich rozpozná. A naviac, obe oči vždy nevidia ten istý obraz. Daj si pred tvár palec a zatvor jedno oko. Teraz zatvor to druhé. A stále dokola. Uvidíš tie zmeny. Ako keby sa hýbal. To je pravda. Vážne sa hýbe zo strany na stranu. A na cestu! Z cesty! Veľmi rád behám takto od oka. Prepáčte. Myslel som, že mám na predbehnutie dosť miesta. Už musím ísť. Raňajky sú na stole a mamka by ma určite hľadala. Ukázali ste mi toľko vecí. Ďakujem pekne. Tak, tu si. Všade som ťa hľadala. Bol som tu a jedol som pomaranč. Pomaranč? Aha. Dostal som ho od pána, čo žije v mojom mozgu. Peťo, mám pre teba prekvapenie. Prekvapenie, mami? A čo to je? Hádaj. Lopta? Alebo možno guličky? Alebo nožík? Ani náhodou, samá voda. Musíš sa viacej snažiť. Teraz zatvor oči, nepozeraj sa. Tak už ich môžeš otvoriť. Jé! Mami, to je šteniatko! Nemôžem tomu uveriť, je vážne moje? Ďakujem moc, mami. Vďaka. Poď, šup. Teraz však dobre počúvaj, štenia nie je hračka. Máš ho na starosti. Musíš ho vycvičiť, aby ťa počúvalo. Môžeš sa s ním hrať, keď prídeš zo školy vo voľnom čase, ale daj pozor, nech ti neutečie. Jasné, mami. A vieš čo? Budem ho asi volať Guľôčka. Tak čo? Budeš poslušný chlapec, keď budem v škole. Potom sa budeme hrať. Ahoj, Guľôčka, správaj sa slušne. Sadni, zostaň. Mami, štenia je preč! Chudáčik malý, najskôr ho prešiel autobus. Už ho určite nikdy neuvidím. Peťo, nebuď smutný. Nemohol predsa utiecť ďaleko. Slzy sú spôsobené smútkom. Guľôčka! Mami, vrátil sa! Pozri, Guľôčka sa vrátil!
Vidíš, vravela som, že nemáš byť prečo smutný. Hneď som vedela, že musí byť niekde blízko. Plačeme, keď sme smutní, alebo ak máme veľkú radosť. Začalo strašne fúkať. Už sa nemôžeme hrať vonku, musíme bežať domov, guľôčka. Ale popri vyjadrovania emócií sú slzy tiež dôležité, aby udržali oči zdravé. Kde sa slzy berú? Pozrime sa. Výborné, výborné. Ale stále tam akoby niečo chýbalo. Prosím, pridajte tam soľ. Áno, pane. Počkajte, páni, zoberiem si 6 jednotiek vašej soli, pokiaľ mi dovolíte. To je ono. Máme v oku nejaký prach. Pošlite tam pár slz, aby ho vymyli. Oko je podráždené. Zvýšte prosím produkciu slz a nezabudnite taktiež na prípravok ničiaci mikróby. Je super ponoriť sa do bazéniku, keď celý deň pobiehate ako blázon. Hej, ty tam! Tie slzy sú 100% čisté, varujem ťa. Musíš okamžite vyliezť, než ich znečistíš. Dobre, dám ti ešte jednu šancu. Ale ak hneď nespravíš, čo som povedal, zapíšem si ťa. Rád by som ťa počúval, ale teraz som si uvedomil, že neviem plávať. No, ty si ale hlúpy. Dobre ti tak. No, tu máš kruh, chyť sa. Dúfam, že sa poučíš. Toto nie je žiadne kúpalisko. Tie slzy musia zostať úplne čisté. A teraz späť do práce. To sú jediné slzy, čo pre neho uroním. Práve som sa dozvedel, že je oko podráždené. Zvýšte produkciu a dajte vedieť čistiacim enzýmom, že ich potrebujeme. Už sme tu. Tak dobre, vy malé upratovačky. Prosím, nehovorte nám malé upratovačky. My sme lysozómy, vysoko trénovaná jednotka technikov, ktorá čistí povrch oka, viete? Ja viem. Len som sa s vami hral. Tak choďte na to. Tak chlapci, poriadne to oko vyčistíme. Pokiaľ túto jednotku vediem, nechcem tu žiadny zápal spojviek. Vypadnite vy, darebáci! Poďte rýchlo! Tesne pod očným viečkom je niečo podozrivé. Do čerta! Odhalili nás. Tieto enzýmy sú nebezpečné. Rozdelíme sa a obídeme ich. Ty pôjdeš prvý a my ťa budeme kryť zozadu. Tak páni, dáme týmto špinavým vírom poriadne zabrať. Poďte, chlapci, radšej sa vyparíme. Jau.
Máš červené oči. Koľkokrát som ti vravela, že si ich nemáš utierať špinavými rukami. Keď to budeš robiť, budeš mať zápal spojiviek. Slovenské znenie pripravili Milan Bahúl, Dušan Kolár, Petr Veslár, Stano Slovák, Klaudia Vašeková, Petra Beoková, Ľuba, Martin Hořejší, Leoš Lanči a Jiří Balcárek. Pro BH Promo vyrobila tvorčia skupina Josefa Petráska.